Hej. No dobre, musíme si dneska vyčistiť jablčka. Lebo musia byť perfektné. Musú sa lesknúť. Musíme potierať prach na poličkách. No aj medzi novinami, samozrejme. Základ. Aj na stole si... No, vyťahneme si vysavač. Zapojíme si tú hadicu sprosto. A nevysáva to. Proste to je fúka. No, a zase to je fúka. To čo toto? Čo toto má znamenať? Hej, ty tam hore, stávaj zo tej stoličky. Kristian, Dávaj. niečo ma tlačí medzi vajcami, čo tak kokonice? Ideme zajebať. No čo je, Doriči? Jaký to? Tak nefunguje to, no. Ty si pripečený, alebo čo? Otoč hadicu a možno ti to lepšie pôjde, pozri. Ale ani tak to nejde, nechápeš? Už som to skúšal. Počkaj, kde máš? Počkaj. Dobrý deň, kde máš filter? Kde máš ten pripečený filter? Tu je, no, aleluja. Čo robí ten filter na druhej strane, Doriti? Si prihamaný, Doriti? Kúkni tu a teraz si to Ja nie som prihamaný, foj! Kvôli tebe som celý čierny. Počkaj, si zasratý od toho prachu. Počkaj. No, kvôli tebe som celý čierny, no. No, zasral som ti koberec, a čo teraz? No, jedine, že ti donesem prašiak. No, Tu máš. dobre. Odložíme vysovač, odložíme stoličky, Ja ti posuniem zoberieme stôl a stočíme koberec. Nejako to nejde. Nejako to nejde. Ty si čurák, veď tam máš tvoj. Nejako to nejde. Doriti, Nejako utopem to si! nejde. Doriti. Doriti. Toto pod tým kobercom nebude cítiť. No a teraz? Teraz jak? Jak to chceš robiť, no? Treba nám tretieho človeka, Doriti. No počkaj, knihy nám to pomôžu. Dám ti jednu, druhú, tretiu knihu tam, ty mi podložíš tiež. Počkaj, zdvihnem ti tiež. No, podaj mi to tam. No, ale knihy nám nič nepomôžu, nechápeš? Ťahaj teraz, ťahaj ty chúr. Ty stiahaj, Ale ďakujem, to... Mori, ty si magor, nepomôže nám tej knihy. No, nechápeš? Osral ma pes, Doriti. Počkaj, kam ideš? No, No, to vyšlo. Dobre, kladku si to zákni, tam ja si... no môžeš. Dobre, nabíjam. Nabíjam. No, dobre, skús no. to vyťahnuť. No ja to stočím. Počkej chvíľu, ja ti idem otvoriť dvere. Poď mi otvoriť dvere. Aj, Doriti! Ja sa bojím, to kurňat! No, tá čo toto? Doriti, Slabý si jak čaj, toto. posratý kábel. Tu kábel, Doriti. Dobre, poďme si... No, to ty máš hovoriť. Pôjdeme balkónom, no. Hýbaj chuju! Ostrav ťa pes. Ostanete mačky dve. Choď dole. No ja som dole. Púšťam ti dole koberec. Drž ma! No, dobre, ja som vyletel naspäť hore, no dobre. A teraz púšťam koberec, chytaj. No. Jedným mávnutím. A hopa, Nefunguje to. Ešte raz. hopa, Kurva. Ešte raz. hopa. Piči. Skúsime druhú techniku. Začaj! No ja ťahám. Ty No. sa Doriti, potom. No, tak aj toto sa dá. Skúsime takto. No. Tak. Zlý koberec. Oj, to vieš, ak ty pracíš, jak moja babka. Máš nejaký problém? Moja Tak babka hýbaj ty. vie. Moja babka vie ešte lepšie prašiť, jak ty. Skús to ty. No, to je. Si bol rýchle. No, ťahám ťa hore. No, ťahaj.
Treba vyťahnuť. Ešte viac pečený mas. Dobre, ťahaj hore koberec. Ťahám. No. No, chytám. A teraz mňa ťahaj hore. Nie, Dobre, čo to kurňa je? môžeme? No, dobre. Pripravený? Dobre, ja. No, dobre, no. Tá žarecka bola v okne, mi dala jednu packu, pozdravuje ťa. No, dobre, no, dáme naspäť koberec. Ty to môžeš prerezať. Môžem Prerez to. Prerez to. 3, 4, plec! A farba mi vypadla. Ktorý ti chytil? A, Neskoro. Neskoro. počkaj, poutieram to. Ne, Zasral som sa. to je... Podľa by tu vodka. Dobre. No, teraz dáme utierku, tu máš? Počkaj, ale ja som chcel do nosa s kaprlíkom. Ktorý ti nezazeme. No dobre, utieram. Daj po... Božiš. Som to zasral. Utieraj. Ty si mi zasral koberec. Počkaj, Ty vole, vyrieši. ty si taký vágor, ty si mi zasral koberec. Počkaj, vyrieši to servítka, no. Ty vole. Už to nepoznať. Toto nevyrieši, servitka. A čo potom vyrieši? No nie, ani toto ti to nepomôže. Tá veľká servítka, keď kapesník ti nepomôže. Počkaj, ja som špeciálny kaderník, ja viem ako to zachrániť. No, Mariáš No, to ostrel si mi koberec, ty kakás, ty si taký demen. z malého veľkého krátera je veľký kráter. Taký demen, jak toto. Počkaj. Ešte, že som našiel na smetisku tú starú pneumatiku. Zistil tú na... Ešte dobre, som našiel na balkóne kvety. A priniesol z denníky. Jak je to krásne, ty kokos, poďme, dáme na to. No, dobre, tam sme si dobrá pomastili. práca, dobrá sme si- práca. Tam sme si pomastili. No, No. to už nikto nepozná. Nepozno, ne, Splýva to s tým kobercom veľmi dobre. ani brzne. Nikto to nepozná. Hej, nie, ja to poznám.